Všema ho, jestli máte rádi hudbu, videoklipy a zajímá vás, jak natočit kvalitní materiál se smyslem a nezrujnovat se přitom, zůstaňte s námi. Právě se nacházíme na hlavním místě činu a spolu se mnou tu jsou i kluci z Fotonu, Tomáš a Míšo. Ahoj. Ahoj. A je tu s námi i Patrik, který je zodpovědný hlavně za samotný videoklip. Ahoj, Patriku. Ahoj. Kluci. Skladba Kataklizma, celkem nestandardní téma na dnešní den. Jak jste k tomu přišli? Nápad popravdě mi vnukla kamarádka Barborka, že by se mohli urobit takuto skladbu, nevšednu. No, vyzerá téma negativně, no ale já to beriem jako holý fakt. Chápem podstatu problému a vím, že řešení může být v tom, že informujeme lidi o tomto probléme. Natočili jste parádní videoklip, když vznikala skladba. Počítali jste s tím, že to bude taková pecka, že budete točit i klip? Najskôr jsem dal tu skladbu do šuflíka. Neskôr přišel Tomáš, pustil jsem mu hudbu a on na to hned napísal text, čiže ta skladba vznikla, dá se povedať, aj sama. A potom jsem napísal já, přišel aj Patrik s nápadom, že by do toho jsme mohli zrobiť klip na tuto skladbu respektíve. Ještě se pridal nakonec aj Bráško, Dominik, takže... To sa nech zastančujú denzi na striolky. Vzniklo tak samo od seba, dá sa povedať. Ešte sa zeptám na ten text, jak vznikal? Bolo rýchle. To... Ten deň, jak mi pustil vlastne beat, som napísal aj text. Písal som to tak, jak som to cítil a ako to vlastne vnímam, že čo sa momentálne deje. A že by aj ľudia vlastne... trošku se zamysleli nad dianím. Otázka, která bude zajímat hlavně ty, kteří vědí, kolik taková audiovizuální tvorba stojí. Na kolik vás to všechno vyšlo? Mohlo to mít na takých 180-190 euro. Celková ta produkcia. Kolik času to zabralo? Mně minimálně samotný klip, natáčení klipu, to jsme urobili v podstatě za víkend, za dva dny. Mm-hmm. Plus potom ještě s Dominikom, s bratom jsme dotočili tu jeho pasáž, tá zabrala tiež taky 2 dní zhruba. Strih, postprodukcia, no minimálne tých 40 hodín. Minimálne. Nepočítal som to už potom, už to proste som to nechal tak, ale tých 40 hodín tam určite bolo. S jakou motiváciou si do toho šel? Tak hlavne to informovanie, no. Klimatická kríza, je to veľmi aktuálna téma, veľmi horúca téma, takže motivácia je dosť silná, dosť veľká. Viděl si rovnou, jak ten videoklip bude vypadat? Prišlo to opäť veľmi rýchlo. Sa to akože... Veľmi rýchlo mi prišli obrázky, ako som to písal ten storyboard, tak mi to veľmi aj do tej hudby už prichádzali rovno, ako to by mohlo byť. A v podstate na drobné zmeny to aj sa tak zrealizovalo podľa storyboardu. Super, kluci, na vás všechny poslední otázka. Skladba Kataklizma, upozornění na problematiku, co se děje. Každého člověka to může trochu děsit. Jaké teda je východisko klimatické krize? Tak máme to aj v refréně vlastně, tu pasáž. A to je vlastně, pojďme změnit kurz, čiže pojďme změnit vlastně momentální formát spotřebitelský, který tu už je dost dlho, na právě ten tvorivý. Slyšeli jsme hlavně o videoklipu, ale jak jsme se dozvěděli na začátku rozhovoru, na začátku stála samotná skladba. Pojďme se tedy podívat, jak se tvořila. Nacházíme se ve studiu skupiny Foton v Košicích v Šaci a kluci nám nyní poví, jak vznikala skladba. No, v prvom rade tvoríme pozitivnu, výhradně jen pozitivnu hudbu. Vytváram ju na báze 432 Hz. Momentálne v mainstreame nájdete všetko len 440, ktorá má troška také dizonancie a 432 vytvára rezonanciu v človeku, čiže s ním súzni. Ja som hlavne v texte sa snažil ľuďom povedať o tej zodpovednosti, ktorú by nemali prekladať na iných, čiže na politikov alebo ďalších ľudí a mali by chytiť svoj život do rúk a začať konať a vytvárať niečo dobré. No a celá skladba sa zrealizovala tuto. V tomto aj, štúdiu. Aj, no v tomto štúdiu, aj čo sa týka mixu. Akurát ten bombónik pridaný dal ako mastering Pavol Fecík. Čiže jemu tiež veľká vďaka za pomoc. Čiže vytvorím si
absolútne jednoduchú melódiu najskôr. Nahrám si to, nejakým spôsobom to zlepím, zefektujem a na tom základe potom staviam, dám tam akord, bicie, ešte nejaké textúry a hotovo. Potom následne to sa nahrá a postprodukcia trvá o niečo dlhšie, zhruba tých 20 hodín roboty je s postprodukciou, čiže toto je naozaj, to málo kto vidí. Tu si nastavím tú spomínanú 432 Hz. Ako som už spomínal, 440 dizonuje človekom. Skúšali to aj na vode. Má to vlastne na vode vzor chaotický, extrémne chaotický a dizonujúci. A 432 je krásny vzor fraktálny. Čiže vytvára to rezonanciu s človekom. Hlavne nech sa stále niečo deje v skladbe. To je ako aj vo filme, ako vo videu. Čiže preto vyskočí stále nejakých 3-4 sekúnd niečo nové, alebo aspoň by malo. A následne to posielam ako celistú nahrávku potom na tzv. Vyhladené, čiže mastering, ktorý je ako taká čerešnička na torte, aby to znelo všade krásne čisto a rovnako na každom zariadení. A nyní sa poďme podívať, jak sa tvořila obrazová časť videoklipu. Nacházíme se ve Střižně u Patrika doma. Patriku, jak jsi se k tomu videoklipu dostal? Nechcem povedať, že náhodou, ale oslovil ma Tomáš, či by som bol ochotný urobiť na skladbu Kataklizma klip. Poslal mi skladbu, mne sa to páčilo, bolo to dynamické, bolo to také pre mladých, takže zarezonovalo to so mnou. Nic za to neměl? No jakže nie. Myslím finančne. A finančne, tak no, čo môžu aj peniaze, čo je dôležitejšie, peniaze alebo život. Ten čas sa kráti. Kráti sa hlavne z toho dôvodu, že tie klimatické katastrofy sú naozaj zo dňa na deň silnejšie. A čo môže pár tisíc eur byť, môže byť viac pár tisíc eur oproti tomu, čo môžeme ako ľudstvo získať. Poďme k technické části, trošku technické. Máme tady storyboard. Ten si si zrol sám? No bez storyboardu by to takto nešlo. Hlavne dobrá pomocka je, a to určite ľudia, ktorí strihajú, vedia, je potom jednak aj pri realizácii videa, ale hlavne v postprodukcii to je skvelá pomocka, kedy ty nemusíš rozmýšľať, čo kde dať, ale ty už vieš, máš to naplánované a konkrétne už to tam capneš, to video, že už konkrétne toto tam, že už to trošku poskladaš. Zajímavosť, niečo, co by si chtěl zmínit, co se týká samotné produkce, postprodukce, střihu toho? Ona je to ťažká téma, ona je to, aj ten klip je celkom tvrdý, aj môže pôsobiť tak tvrdo. Alebo aj hovorí sa o veciach, ktoré nie sú úplne ľahké, sú to vážne veci. A napriek tomu, aj tomu textu, aj celkovo tej dynamike toho klipu som sa rozhodol do videa použiť pozitívnu symboliku, pozitívne nejaké odkazy, ktoré no, na človeka pôsobia pozitívne. Uh-huh. Hej, no napríklad diváci, taká malá úloha môže byť skúsiť v klipe nájsť, je tam ukrytý Uroboro, had, ktorý sa kúše dlho času. Píšte do komentáru, kde to je, vaše varianty. Takže áno, boli to, a tiež sme dbali na detaily, aby sa napríklad aj štvorkolka, aby sa chalan na štvorkolke točil smer hodinových ručičiek a proste celo sme sa snažili to, aby sme tam dali tú pozitívnu, tú takú, taký pozitívny odkaz v tom videu sa niesol celý čas. Teďka mne napadla taková vec, kdyby niekto z diváku sa chcel pridať, niekoho to zaujalo, nebo měli otázky, nebo chtěli dát možná nejaké nápady, o čem psát, o čem točiť, nebo návrhy na lokace, ja neviem co, všechno môže diváky navrhnúť. Co môže udelať, kam sa môže obrátiť? Ktokoľvek, kto sa bude chcieť pripojiť k realizácii či už hudby, alebo klipov, tak je srdečne vítaný a tiež ja potrebujem povedať, že nebolo to len o chalánoch a o mne, ale za celkovou tou realizáciou bolo niekoľko ľudí, bez ktorých by to nevzniklo. Dobrá, ukážeš nám niečo ze strihu prakticky, jak si pracoval? Bola akože taká vizia
komunikovať priamo s tým divákom, že napríklad tento záber je taký, že priamo sa diváka pýta, že či ťa netrápi ani kus, že to je takto v poriadku. Tie prestrihy také na detail, že nebude nič, že umocní tú takú atmosféru toho celkového prejavu. Dupnutie, systém sa zatriasol. Sme dupli ako si priadne, že my sa nevzdáme. Veľmi zaujímavé, že v tom videoklipu vlastne možná sa to človek ani neuvedomí, když ho vidí poprvé, ale že tam je fakt vložený hodne informácií i tých podprahových, o ktorých si mluvil, znaku a tak dále. Teďka o tom systému, že si dupneme, že vlastne je více vrstevný, to je super. Jako pokaždý, když ho vidím, tak si všimnu niečoho dalšího a veľmi sa to líbí. Vážení přátelé, na příkladu projektu Kataklizma jsme uviděli, že díky společnému cíli, úsilí a aktivní spolupráci mnohých lidí se dá za krátkou dobu s minimálním rozpočtem udělat velké množství kvalitní práce. Děkujeme, že jste byli s námi a budeme velmi rádi za vaši zpětnou vazbu, komentáře, sdílení, lajky a odběr. Všechno dobré. Stačí len kus, má do života chuť. Raz, dva, spojiť sa skús. Jednota celku, tvoj vidím plus. Hej, ja, poďme zmeniť kurz. Stačí len kus, má do života chuť. Raz, dva, spojiť sa skús. Jednota celku, tvorím by impuls, yeah. Pozri, kam to všetko speje. Požiare, záplavy, zem sa nám kveje. Rôzne deje, zem nám zatvára dvere. Bere to dých ohnieve. Čo s tým robiť? Spojiť chcete? Zatvárať oči? Kdeže čas beží? Len ak spolu budeme tvoriť jednotu, čeliť tomu, hráme v tom rolu. Pozri sa na štatistiky, ako rastú čísla v počte obetí. Katastrof nad nami sa blízka, ovplyvní to každého mňa. Teba sa to týka, tornádo neklope, rozmetá všetky sídla. To je kataklizma, dôležité sú činy, nielen premýšľať. Medzi tým, ako sa ľudia bili bez príčiny, tak nič neriešili. Uvedomenie je cesta, zmiznúť niekam na tie miesta. Otvoriť oči a zdieľať myšlienky, kde život nie je klietka. Vo svete, kde nie je zmienka o tom, čo nás čaká. Bieda, idea alebo niečo viac. Rieka, ktorá nás zavedie niekam. Lebo to je cyklus, čo sa strieda. Žiaden mýtus neučili v triedách. Ešte netrieska, je to iba začiatok. Dlhá cesta, niečo ako počiatok. Tvorivá dielňa, kde bude poriadok. No, bez ľudí toho súčasťou nebude nič. Cieľ, cyklus dosiahol. Jediná možnosť je zmena.